Vo fašiangovom čase, ktorý je charakteristický plesmi, zábavami, s prívodmi v maskách, sme v rámci rubriky Tajomstva depozitárov vybrali maľbu na skle s názvom Fašiangy Turíce od autora Jána Papca z Prievidze. Fašiangovú atmosféru spojenú s bujerovou zábavou, žartmi, smiechom, konzumáciou množstva jedálí a alkoholu výstižne zachytáva i spomenutá sklomaľba. Po centrálne umiestnenom strome lezú rozjarení účastníci fašiangového sprievodu v podivuhodných maskách, parodujúcich vážené i nevšedné zamestnania, ale aj ľudské poklesky. Na obraze nájdete postavy vojaka, policajtov, lupiča, väzňov v pruhovaných odevoch, šaša so zvončekmi na čiapke, ako i exoticky pôsobiaceho domorodca. Autor nezabudol ani na najstaršie typy masiek, slamaného muža a turoňa s rohami. Tí mali v minulosti magicko-prosperitnú funkciu. Ich prítomnosť v sprievode navštevovaným hospodárstvam zabezpečovala budúcu bohatú úrodu. Za odmenu účastníci obchôdzky dostávali od domácich klobásy a slaninu, ktoré si napichovali na ražne či šable, tak ako to vidíme i na obraze. Pozornosť diváka upúta postava mladého muža s puškou, ktorý počas stráženia klobás údiacich sa v komíne zaspal a niektoré z masiek zrejme využili príležitosť a nepozornému strážcovi časť z nich zobrali. Podobné žarty neodmysliteľne patrili k fašiangovému obdobiu, keď bol smiech, hoci i na úkor druhého, žiadaný. Viac sa o tvorbe Jána Papca, ako i ďalších maľbách na skle uložených v Západoslovenskom múzeu, dozviete v novej publikácii Krehké svety, ktorej vydanie podporil Fond na podporu umenia.